Viete, čo je toto? To je sršne azijský, Vespa velutina. Vy teraz o ňom dosť často počúvate, hoci sa o ňom píše. Ale prečo? Prečo je taký nebezpečný? Prečo ho každý rieši? Čo to je zač? Odkiaľ to prišlo? Ako sa to správa? Takže sršen azijský bol sem zavlečený, ale poďme konkrétne, bol zavlečený do Francúzska v roku 2004. V lodnej nákladnej doprave ho preniesli s nejakými bonsajami, tam bol zarytý v zemi. Po Francúzsku sa rozšíril, nikto nevedel, čo to je, nikto to nejako neriešil, až sa zrazu začalo diať jedna vec, že vo Francúzsku si všimli včelári, že niečo im likviduje včely. Nikto nevedel, čo to je. Potom zistili, že to je sršen azijský. Ten sršen azijský pochádza z juhovýchodnej Ázie. Tam má svojich prirodzených nepriateľov, ale tuto v Európe nemá svojich prirodzených nepriateľov. Je špecifický tým, že on loví hmyz. A najviac z toho hmyzu loví včely. Tie mu chutia úplne najviac. On dokáže jedno takéto hniezdo, dokáže za tú celý rok, za tú sezónu vám vyzabíjať kompletne 2 celé úle. Jedno hniezdo. Takže preto to riešia včelári, prečo to riešia ale druhí ľudia a iné organizácie. On robí ďalšiu vec. On okrem tých včiel a rôznych motýlov, chrobákov a iného hmyzu napicháva a nabodáva každú bobulku hrozna, slivky, marhule, všetko. To, čo potom neskôr zase hnie. Takže on je taký neskutočný likvidátor celého toho prostredia. Takže preto včelári proti nemu bojujú a teda mali by proti nemu bojovať, je to v ich záujme. Ako to ale funguje? Funguje to spôsobom takým, že takýto sršeň, čo vy vidíte, tak oproti nášmu je menší. Vy si myslíte, že je väčší, ale on je menší. A je takýto tmavý. Vy ho viete rozpoznať tak, že má žlté nožky. To je asi najväčší poznávací znak, že má žlté nožky a na konci, na tom zadku, má taký žltý pásik. Takže takéto 2 znaky rozpoznávacie by som vám poradil. Takže v tomto prípade sa bavíme o sršňovi azijskom a ako to celé funguje. A prečo on je vlastne taký radikálny a taký invázny a prečo sa tak dokáže tak rýchlo rozmnožovať. On dokáže vybiť aj našich sršňov, pritom je menší. No a funguje to takým spôsobom, že kráľovna, ona prežíva v zemi zarytá a viete teraz, aké sú tu zimy, že nie je veľká zima, ale že tie zimy sú veľmi slabé, čiže oni nevymrznú. Takže kráľovna vo februári vyjde zo zeme, nájde si miesto, ona má rada napríklad takéto húštiny, čo sú tuto, čo sa nachádzajú. Ona má rada také húštiny a tam si tesne nad zemou spraví hniezdo, ktoré môže byť veľkosti futbalovej lopty a začne tam klásť vajíčka a vychovávať prvé robotnice. To hniezdo je maličké, zatiaľ také nič moc, pravdepodobne si ho nevšimnete. Potom, ale, keď ich tam už je veľa, oni opúšťajú toto hniezdo a robia si v obrovskej výške v korunách stromov veľké hniezda. Bavíme sa tu o hniezdach, ktoré majú priemer 0,5 metra a môžu mať priemer až 1 meter. Takže si viete predstaviť, koľko tam môže byť jedincov toho sršňa. No a takto to prebieha. Tento sršeň je veľmi špecifický, má veľmi zvláštne vlastnosti. V prvom rade tu nemá prirodzeného nepriateľa, tak ako je to v Ázii. V Ázii ho lovia včelárici, lovia ho modlivky a lovia ho aj pavúky. A tieto druhy, tieto živočichy sa tu u nás nenachádzajú, alebo nachádzajú sa v minimálnom množstve, preto tu nemá prirodzeného nepriateľa. Pre vás alebo pre nás ako pre ľudí je nebezpečný aj tým, že on okrem toho, že loví tieto všetky možné hmyzy, tak on aj útočí na človeka a on na vás nezautočí, že jeden, ale môže na vás útočiť v desiatkách, v stovkách kusov. Dokáže opätovne bodať. Vy keď nejakým spôsobom vyrušíte to hniezdo do toho sršňa, že idete okolo, tak okamžite vás napadne obrovské množstvo sršňov. Oni sú ešte špecificky aj tým, že vy keď toho sršňa nejakým spôsobom niekde privrete alebo pokúsite sa na ho zaútočiť a ho zlikvidovať, on vydá zo seba špeciálny feromón, ktorý priláka na pomoc ostatných sršňov z jeho druhu a tí pôjdu proti vám. Čiže to preto je veľmi nebezpečný, ako aj pre včelárov, ako aj pre záhradkárov a ovocinárov a ako aj pre ľudí. Takže preto proti nemu bojujeme, preto bojujeme proti nemu takým spôsobom, že si my tu na včelnici montujeme pasce, ktoré nám ho pomáhajú monitorovať. Aby ste si vedeli predstaviť, teda som vám povedal, že v roku 2004 prišiel do Francúzska a postupne sa rozširoval do celej Európy, tak teraz
už sa nachádza aj na Slovensku. V roku 2023 bol potvrdený v Čechách a v roku 2024 bol potvrdený na Slovensku a aj tento rok sa už našiel na Slovensku. Takže preto proti nemu bojujeme, preto aby sme ochránili naše včely a zároveň ochránili aj ten ostatný hmyz. No a ako proti nemu bojujeme, vám teraz ukážem, poďte sa pozrieť. Sršňa azijského sa teda snažíme monitorovať tým, že máme na včelnici nastavené pasce na noho, do ktorých dávame špeciálne návnady. Napríklad toto je jedna z nich, táto návnada. Toto je návnada na sršňa azijského, obsahuje feromón sršňa azijského a toto je jedna z vecí, ktorú vy môžete používať. Tých návnad je viacej. Pokiaľ vy si nechcete kupovať žiadnu takúto návnadu, vy si viete doma vo svojich podmienkach vyrobiť návnadu na sršňa pomocou jahodového sirupu, piva a octu. Takže ideme si to dať. Ukážem vám ešte úplne takú najzákladnejšiu pascu na sršňa. A to je toto. Takéto viečko. Vidíte, že je to trocha znečistené, mám toto stále vonku, ktoré vy viete takto jednoducho nakrútiť na pohár medu. Dovnútra potom dáte takúto maličkú hubku, na ktorú naklapkáte tú návnadu, vložíte dovnútra a umiestňujete na včelnicu. Za mňa nedával by som to takto, aby mi do toho nepršalo, ale vždycky naležato. A funguje to takým spôsobom, že pokiaľ to zacíti sršeň, tak vlezie dovnútra. Ak by sa tam dostala včela, tak vidíte, že tie oka sú veľké, takže v každom prípade včela sa vie z toho dostať von a toto, že včela sa vie dostať von z pasce na sršňa azijského, je pri každej pasci, takže nemusíte sa obávať. Včielkam to nejako neškodí, ani ich to nezabije. No a ideme teda sa pozrieť na pasce, ktoré máme tu na včelnici. Mám tu teda niekoľko druhov pasci. Videli ste takú túto maličkú pascu. Týchto mám niekoľko porozmiestňovaných po včelnici a potom sa tu nachádzajú také fakt, že veľké pasce na sršňa azijského. Jedna je tu. Zase to funguje spôsobom, že vo vnútri pásce sa nachádza húbka, ktorá je namočená v návnade na sršne a táto pasca láka sršňa azijského. Samozrejme, táto pasca dokáže chytiť aj európskych sršňov, ale my vždy, keď chytíme európskeho sršňa, tak ho púšťame. Vidíte, že tady dovnútra môže vliesť, že tie oká sú stále neskutočne veľké, alebo sú dostatočne veľké na to, ak by sa tam chytil iný hmyz, tak aby odtiaľ vedel vyletieť. Funguje to tak, že dáte si takto bokom dole tento bok, máte túto húbku a na tú húbku si úplne jednoducho môžem priamo takto z tejto flaštičky naliať, alebo keď nechcem toto takto mínať, tak si to zriedím potom s tou návnadou, ktorú som si vyrobil doma. Takže takto to tam dám. Položím to tam. Táto pasca má nevýhodu, že keď prší, tak prší do toho. Takže je dobré si sem dať nejaké striežky. Zatiaľ som sa k tomu ešte neodhodlal, ale verím, že raz to príde. A tak to zložíte. Včely do toho vôbec nelietajú. Neviem, či to uvidíte, tá návnada je taká dočervená. Voní to fakt, že octovo a jahodovo, takže vlastne asi aj tento výrobca používa podobný recept, ako som vám hovoril. Ten ocot tam je preto, aby ten ocot odlákal včely. Aby keď tam ten jahodový sirup je sladký a všetko, čo je sladké, tak včely priťahuje, tak aby ten ocot ich od toho odlákal. Takže takýmto spôsobom, toto je jeden druh, alebo teda ďalší druh pasce. Takže tu mám takú, potom mám ďalšiu ešte dole. Tieto pasce majú s touto návnadou, nemajú príliš veľký rádius tej ochrany, alebo tej efektivity, alebo tej účinnosti na sršňa azijského. Doslova musí okolo toho preletieť, aby ho to nalákalo. Ale teraz vám ukážem jednu vec, ktorá je už troška iná zmena hry. A to je táto pasca. A ona používa úplne inú návnadu a vyzerá presne takto. Vidíte, že napríklad aj teraz mám tu včelu. Možno sa stalo, že uletela dovnútra a vyšla von. A možno si tam len sadla. Ale toto je druhá pasca. A táto pasca funguje takto. Poďme sa na to pozrieť. Tuto vo vnútri sa nachádzajú 4 otvory, 4 vstupy, kade môže priletieť sršeň a vojsť do nej. Dobré je táto striežka, neprší vám do tej pasce. Môžete to mať kľudne na daždi,
A ako môžete vidieť, cez tento otvor, keď prejde sršeň, tu vychádza a dostáva sa navrch na túto mriežku. Vôbec v žiadnom prípade sa nedostane on k tej návnade. Tá návnada sa nachádza pod touto mriežkou. On sa k nej nedostane, ale prechádza dole dovnútra a potom je zachytáva sa v týchto zachytávačoch. Takže toto je druhý alebo ďalší typ pasci s tým, že táto pasca má špeciálnu návnadu. Vidíte, je tam naliatá, je to taká látka, ktorú vyrába tento výrobca. Do tejto návnady sa pridávajú aj aktivátory, ktoré spôsobia, že táto pasca za ideálnych podmienok dokáže do 500 metrov zachytiť sršňa ázijského, keby išiel okolo. Čiže táto pasca vám postačí, že jedna a je veľmi efektívna. Takže toto je za mňa taká topka pasci, čo tu mám. Zatiaľ sa mi nepodarilo chytiť ani do jednej pasce sršňa ázijského. Ja príliš netúžim potom, aby som ho chytil. Mne ide skôr o to, aby som bol dostatočne pripravený, keby tu bol, a aby som, keď toho sršňa ázijského chytím, a aby som ho mohol a dokázal okamžite nahlásiť. To chcem aj vám poradiť. Pokiaľ vy doma spozorujete, alebo zabijete, alebo niekde ho uvidíte, sršňa ázijského, a ste si 100% presvedčení o tom, že to je sršeň ázijský, aby ste to nahlásili na štátnu ochranu prírody, ktorí váš podneť preveria. Vy si môžete stiahnuť dokonca aplikáciu Zastav sršňa, alebo Zastavme sršňa, dávam ho do popisku, nainštalujte si to, tam uvidíte aj pekné rozdiely, že ako vyzerá sršeň, ten obecný, alebo teda ten európsky a ten sršeň ázijský, aby ste vedeli rozpoznať ho a aby ste vedeli, aké sú ďalšie rozpoznávacie znaky. Tam uvidíte aj tie brúška, aké sú tam rozdiely, tie nožičky aj v tej veľkosti. Takže sršeň ázijský je menší, bojujeme proti nemu. On je veľmi zákerný. Ukážem vám ešte, ako sršeň ázijský loví včely. Poďte. Včely, vy viete, že sú veľmi dobrí letci. Oni vedia veľmi dobre lietať. A sú aj rýchle, ale sršeň ázijský je rýchlejší a je veľmi chytrý. A napríklad tuto vidíte jeden úl. A sú tu včielky. Čo ten sršeň ázijský spraví? On nepriletí. Vy ste možno videli videá, ako sršeň sa dobíja do úla a tam včely skáču. Tam skáču a potom ho zohrejú a zabijú. Áno, ale nie je sršňa ázijského. Sršeň ázijský je natoľko chytrý, že on vie, že včely, keď vyletujú, keď sa vracajú do úla, tak sú už úplne vysilené. Včela si vždy vypočíta tú trasu, keď niekde letí a už naspäť priletuje absolútne vysilená. A tu vidíte, ako včela takto priletuje naspäť, tak on príde a takto tu bude letieť pred tým letáčom. Takýmto spôsobom sa tu bude nadnášať. A ako včela priletuje, on takto zo spodu ju chmatne, rozkusne a odlieta s ňou preč. A krmi s ním doma svoje larvy. Takže sršeň ázijský je v tomto veľmi zákerný, že oni doslova budú čakať pred tými letáčmi. On tu nebude túto s vám behať po letáčoch, on tu nepôjde jeden sršeň proti 100 včelám. Takže on bude pekne na jedného, takže v tomto je veľmi zákerný a takýmto spôsobom loví. Takže preto my proti nemu bojujeme. Ja vás chcem poprosiť, sledujte, čo vám doma lieta. A pokiaľ by ste ho objavili, tak určite informujte kompetentných, aby sme proti nemu bojovali, aby sme sa nemuseli báť niekam sa ísť poprechádzať a aby sme mali stále včely a tak. Tak ma sledujte, tešite sa na ďalšie video, pokračujeme. Ahojte.